Dá sa mi dôvodne. Poďte pod tým. Skasím vám. Dajte mi, dajte mi. Neviem pravdu. Takto potlačíte. Musíte potlačiť, ale už môžete strieľať. Ale dajte pozor, lebo... Ako to mám? Do pleca si zoprite. To? To je, nie, nie. To je jeden bod. Ja som si zúrky počítal, no. Mám teraz ísť, ja si zase... Druhý najväčší. Dobre, bolo do terča. Ešte? Super, dobrá, si dobrá, si dobrá, si dobrá. Čo ide teraz? Kto ide? Romančová. Ideš. Skúšam ide. Tak krát. Skúšam ide, tak nemoc. No dobre. Super! No, super! Ešte dva. Pome! A na oranžového mier. A ideš na ostrov. Obloči! Poď, poď! Poď! Dobrá! Zaprášilo. Oranžový! Dobre. Výborne! Tak nič meno. Dopíšte pre Cuchovú! Napísať. Ale ja som toto nikde nevedal. Jedno meno. A toho oranžového mier. Tam dúfam nebude počiť, Radko. 10 bodov. Dobre. Sme mali viac. Ale tak dobre. Nevadí. Podpíšte si zrádu, natali ste sa. Áno, už to nepodpíš. Dobre, už je. A zaviaš to a ideme. Dobre. Vilková klongová. Teraz sme prišli. Ideme na viažom. Ide komu? Čo komu? Ideš? Kde? Raz, dva, tri, štyri. Čo ide druhý? Davika. Davika. Alebo to dá vlastne všetko. Tam je postavilo, tak je dobre. Poď ma so mnou. Sárka. Ja som piatá. Ja? Počkej, tá. A tá pani sa... Vykvetnite tak trošku po vrchu. Ja jej idem nabíjať. Ja ti idem nabíjať. Joško, ty to guličkou... Ďalší dvaja. Joško, to guličkou dole, že? Hore. Mami, ideš mi nabíjať? No. Hlavičkou dole. Táto sa neodistuje. Táto sa neodistuje. Vieš ako na to? Ale ešte nimi robíme. Prepnite si, počkajte. Tak to vás naučím. A pomaly v kľude, a toto si musíš odistiť. Daj si nohy od seba. Pomaly. Dostan do figurky. Zopri aj. Polož pušku, Sari. Jožko, mi pustá. Vypadol. Len keď si ho nakytí a potlačí, potom si ho odistíte. Alebo ak... Ten je dobrý, nie? Ona mal by to. Ale babka na kvádilko. Dobre. Som to vypila, takže pozri. Ahoj, pome. Dievčence. Čau, ti babi. Čau, ti babi, môžete dať.
kde máš? Miško, čo ty máš? Čaute. A ty máš depici? Ďakujeme. Dobre, lebo tým pádom si sa... A čo? A tak ja mám doma tento Dipiade Night. A to... On sa ich nebezpečí. Kde si musí jednať? Ale včera bol dobrý ten Kajo s tou pizzerkou, nie? Že nemáte za čo, radosť sa stalo aj na budúce. Ďakujem veľmi, papa. Počkaj, Burko, nie, ja ono. Pojdem na ostro. Už prvý prešli stavy. Mám, nie? Na ostro, tiež. Dobrá. Jeden hore. Postav hore. Postav jej. Najväčšieho postaví. Najväčšieho. No, najväčšieho. Výborné. Veď je to krásny dar. Smiechal dar, ktorý v nás rozhojdá čardá srd. Smiechal, že bude spolu krásne. Horúci zazvoní lásky zvon. Dobrá, jak má? Dobrý, vypísať.
4 hody. Ešte 4 hody, dobre. Aby som... Koľko tam bolo? Záhradka. A toto zaňa bude hrať? Dá, dá, dá. A dve môžete ísť, kto chcete ísť. To čo je? Thank you.